Všetkým ahojte, ja som Angelina. Lajkujte a odoberajte náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes sa vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Hastrošovci. Napísal ju Roald Dahl, ilustroval Quentin Blake. Je to kniha o Hastrošovcov, kde bol muž, ktorému rastla brada, že takto. Ale mu nerastla jak všetkým mužom, že ona im taká pekná vyrastie, taká rovná, malá a ju dajú preč. Ale mu rastla taká veľká brada, ktorá rastla tak, do hociakých strán. A on si ju v živote nestrihal. To isté mal na hlave. To isté mal na bruchu. To isté mal v nose a všade. A čo myslíte? Jemu sa v tej brade všetko zbieralo. Všetko jedlo, všetky kúsky syru, všetky, kúsky mesa a všetkého, alebo pečiva, keksikov a on si to ani nedával dole. Ale keď bol hladný, tak si z toho mohol niečo vziať a to zjesť. Mal ženu alebo frajerku, ja neviem, kto to bola, a tiež bola, že Hastrošová. A nemala bradu, nebojte sa. A mala také isté vlasy, jak bradu, jej muž. Mala vlasy tak. Ich mala takto. Dobre, radšej vám to ukážem. A mala veľký nos. Takže takto vyzerala ona. A jak vyzeral jej muž. Tak to je ale fajn. Takto. A čo myslíte? Oni si na začiatku knihy robili navzájom nejaké zlé veci. Napríklad ona mu dala do špagetov hmyz, dažďovky, normálne mu tam dala dažďovky, to premiešala, ale on si to nevšimol. On to zjedol. A potom on dal do postele žabu a lebo ona mala sklené oko, či jak sa to volá, sklené oko, ona si to oko vybrala a dala ho do poháru s pitím, čo mal jej muž. A potom ho vystrašila. Proste boli tam rôzne všelijaké veci. Bolo ich asi 4 alebo 5. Nakoniec som sa dozvedela to, že každý útorok a stredu, alebo niečo také, alebo stredu a nedeľu. Nedeľu, útorok a stredu. Asi tak nejak. A oni si robia vtáčiu paštetu. Oni majú strom vonku na záhrade, kde nič nerastie, normálne veľký, vysušený strom. On, deň pre jej muž, každý deň pred tou paštetou, čo mu robila ona, ten strom proste celý obmazal lepidlom. Extra super nejakým, počkaj. Jaké to bolo lepidlo? Najlepkavejšie lepidlo na svete. Maxi super extra špeciál lepidlo. Ním natieral ten strom
A keď vtáci tam sadli večer prespať proste, oni sa na to lepidlo proste prilepili a prilepili a na ďalší deň bola z nich vtačia pašteta. Pomoc. No a raz mali ešte opičky, 4 opičky v záhrade tiež, v takej klietke. Ukážem vám to dokonca. Také 4 pekné opičky. Jaké pekné. Mama, otec a 2 decka. Také pekné. A ich stále hastrošovci, lebo oni boli najprv pracovali v cirkuse, či čo? A hastrošovci, alebo niekto, hej, asi hastrošovci. A potom nakoniec opičky už boli proste, no oni už v tom cirkuse nepracovali a opičky už boli dospelé a preto hastrošovci si ich zobrali a teraz stále ich cvičia. Hej? Celý deň, alebo kľudne 2 dní, alebo kľudne pár hodín musia opičky stať každá na sebe. Takže otec, mama a 2 decka, hore najmladší, na rukách. Ale že otec na rukách stojí, jeho mama stojí na jeho nohách a proste tak na sebe. Mám to kľudne ukázať. No a proste tie ptáci, lebo tá opička nevedela, tie opičky nevedeli rozprávať proste po vtáčom a mne vedeli povedať, že nesadáte na ten strom, že je prilepený maxi super lepom, či čo to je. A proste, lebo nevedeli vtáčí jazyk. Ale raz tam priletel nejaký pav, či čo to bolo, taký veľký vták, čo bol tiež z Afriky, skadiaľ sú aj tie opičky, či Afrika, neviem čo to bolo. Hej, vták pestrý chvost s zachrancom. Tak to vyzeral. No a proste opičky mu chápali, aj on im chápal, lebo oni boli z jednej proste krajiny, proste. A opičky mu povedali, že nech povie vtákom, že nech na ten strom nesadajú. Lebo vták pestrý chvost, lebo akože nepríde z Afriky, niekde na Slovensko, či kde to bolo, keď je to Roald Dahl, tak niekde do Ameriky, či kde, neviem. A nepríde proste len tak. A ten vták bol proste, tak proste, že cestoval po celom svete a im pomohol. Ale čo sa stalo ďalej? Zistíte, keď prečítate túto veľmi peknú a veľmi dobrú knihu, ktorá sa aj mne páčila. A keď sa mi páči, tak sa bude páčiť aj vám. Takže vám ju radím prečítať. A odoberať nás, dať like a všetkým ahojte!